V sieti lekární Vaša lekáreň môžete vďaka kuponovej knižke ušetriť až 350 eur. Zo širokej ponuky za výhodnú cenu teraz vyberáme kalcium chlorátum Teva, jedinečný generáciami overený liek, podporujúci liečbu zápalu dýchacích ciest, teraz za výhodnú cenu 3,60. A Olind HA s trojakým účinkom. Uvoľňuje upchatý nos, zvlhčuje a regeneruje nosovú sliznicu. V akciovej cene 4,20. Staráme sa o vaše zdravie vo viac ako 250 lekárniach po celom Slovensku. Vaša lekáreň.